Ahoj, volám sa Daniel. Idem na 5-dňový výlet do hôr. Urobil som si krátku pauzu, aby som sa napil vody. V tomto chladnom počasí zmiešam horúci čaj z termosky so studenou vodou z fľaše. Týmto spôsobom zabránim strate telesného tepla. Čakajú ma studené dni a mrazivé noci. Prvú noc budem spať vonku a ďalšie noci budem spať na turistických útulniach, ktoré sú v rôznom technickom stave. Od starej drevenej chatrčej až po novú luxusnú turistickú útulňu. Po 3 hodinách chôdze som prišiel na toto miesto. Pravdepodobne je to poľovnícka chata, je uzamknutá. Ja budem spať tu na terase. V blízkosti budovy je miesto na oheň. Približne 300 metrov odtiaľto je aj prameň. Teraz pôjdem zobrať vodu, zohrejem si ju na liehovom variči, aby som sa napil a následne pôjdem založiť oheň, aby som si uvaril čaj a jedlo a na noc vyrobil termofor do môjho letného spacáku. Dobré ráno, je ráno. Po raňajkách a rannom čaji pijem rannú kávu. V noci bola teplota minus 1,5 stupňa Celzia, teraz je minus 0,3 stupňa Celzia. Ahoj táborisko, ako z hororového filmu. Táto veľmi studená voda obsahuje ľad. Približne po hodine chôdze som prišiel k starej drevenej chatrči. Je to turistická útulňa. Tu chcem spať druhú noc, ale najprv musím zistiť, v akom stave je piecka, komín a strecha. Ľudia, zázrak, stal sa zázrak, slnko vyšlo. Pretože prameň je odtiaľto veľmi ďaleko a včera napadalo veľa snehu, tak ho zbieram a topím ho na vodu. Po včerajšom vlhkom dni a noci si suším výbavu, aby som spal v suchom oblečení a spacáku. Už som pripravený na noc. Dobré ráno, je ráno. Túto starú bundu som tu zanechal ja. Tentokrát som ju použil na prekrytie otvoru na poval, aby som minimalizoval únik tepla na strechu. Práve je rok 2026.
približne 7 rokov späť som sa rozhodol túto starú turistickú útulňu vylepšiť. Na zateplenie som použil staré nepotrebné plachty zelenej farby. O niekoľko rokov neskôr som opravil komín. Minulý rok bol komín opäť poškodený z dôvodu priameho plameňa z piecky. Tentokrát ho opravil môj fanúšik Andrej. Andrej, ďakujem. Teraz sa presuniem k ďalšej turistickej útulni, ktorá je v oveľa lepšom stave. Tento turistický zrub je vo veľmi dobrom stave. Prameň vody je veľmi blízko a je tu dostatok dreva na oheň do piecky. Keďže natáčam videá, potrebujem približne 10 krát viac elektrickej energie ako bežný človek, preto mám so sebou veľa powerbank. Nízka teplota ničí životnosť a kapacitu litiových batérií. Z toho dôvodu nosím v studenom počasí litrový nerezový termofor spolu s powerbankami, aby som im počas pochodu zabezpečil pracovnú teplotu. Tento termofor je zároveň záložný zdroj teplej vody na pitie v studenom počasí. Primárne pijem horúcu vodu alebo čaj z termosky. Teraz si vložím termofor pod oblečenie, urobím si kávu a idem pozerať zvyšok hokejového zápasu Slovensko versus Nemecko na Olympiáde 2026. Na založenie ohňa v piecke potrebujem tenké konáre. Tieto konáre, ktoré sú nad zemou, sú oveľa suchšie ako tie konáre, ktoré ležia na zemi. Na večeru budem jesť ovsené vločky, polovicu domácej mäsovej konzervy, cesnak, domáce čili a na spestrenie stravy domáci višňový lekvár. Všetko to zapijem bio čiernym čajom. Ráno. Počasie ma prekvapilo. Sníval som o slnečných dňoch a veľkých nočných mrazoch. Podľa predpovede počasia mali byť mrazivé noci približne -12 stupňov Celzia. Realita je opäť rozdielna, ako Daniel plánoval. Neustále je zamračené a sneží. Nočné teploty boli približne -2 stupne Celzia. Opäť ma čaká pochod. Poslednú noc strávim v novopostavenom turistickom zrube s pieckou. Ešte som tam nebol, dnes budem v novom zrube prvýkrát v mojom živote. Turistický zrub je postavený pod vrcholom kopca s rozhľadňou. Nevýhoda toho miesta je, že najbližší prameň vody je vzdialený približne 40 minút chôdze. Pravdepodobne budem opäť topiť sneh na vodu. Vonku je pol stupňa nad nulou,
a tu vo vnútri je minus 1,3 stupne Celzia. Najprv musím založiť oheň v piecke, pomôžem si drevom, ktoré je nachystané vonku. Čerstvo napadaný sneh je chuťovo neutrálny. Čím je sneh dlhšie na zemi, tým chutí horšie. Napríklad, sneh, ktorý ležal na zemi 2 mesiace, už chutí ako voda z kaluže. Osobná skúsenosť. Dobré ráno, je ráno. Celý tento výlet som zvládol v gumákoch. Sú to obyčajné gumáky, bez zateplenia, ktoré nie sú určené na použitie v studenom počasí. V tomto smere mám dlhoročné skúsenosti. Riešim to tak, že gumáky sú o jedno číslo väčšie ako moje nohy. To mi umožní vložiť dnu tepelné izolačné vložky, tenké bavlnené ponožky a hrubé vlnené ponožky. Väčšinu dňa mám chodidlá v teple, hlavne pri chôdzi. Obrovskou nevýhodou je, že prirodzená vlhkosť schodidiel sa neodparuje a ku koncu dňa mám mierne vlhké ponožky, vložky a vnútornú stranu gumákov. Preto je potrebné počas noci nechať vyschnúť ponožky, vložky a hlavne gumáky. Počas tohoto výletu sa mi nepodarilo ani jedenkrát vysušiť gumáky znútra, preto som počas dňa pociťoval mierny diskomfort na chodidlách. To znamená, cítil som mierny chlad, keď som mal dlhšiu pauzu. Som dlhoročný zimný otužilec a zároveň mnoho rokov chodím na boso, vždy keď je to možné. Preto moje chodidlá zvládajú pobyt v chlade a snehu v gumákoch. Počasie ma opäť prekvapilo. Náhle sa oteplilo a ja som naobliekaný teraz kráčal asi hodinu do kopca. Musel som si urobiť krátku pauzu. Autobus mi ide približne za hodinu a ja budem asi za 30 minút chôdze na autobusovej zastávke.